Biko to učí, že energia vedomia formuje všetko, čo sa odráža v jeho svete. Tam, kde myšlienky plynú s jasnosťou, tam vzniká priestor pre harmóniu. Tam, kde sa vedomie ponorí do negativity, tam sa vytvára ťažoba, ktorá zahmlieva skutočný obraz reality. Dých je mostom medzi vnútorným pokojom a vonkajším prejavom. Biko to pripomína, že každý vedomý nádych obnovuje spojenie s prítomným okamihom. Tam, kde sa dých stáva hlbokým a uvoľneným, tam sa myseľ oslobodzuje od chaosu. Každý výdych uvoľňuje to, čo už nie je potrebné, a každý nádych privádza energiu, ktorá posilňuje bytie. Svetlo, ktoré preniká do vedomia, nesie silu očistenia. Biko to učí, že myseľ, ktorá sa nalaďuje na čisté vibrácie, sa prirodzene oslobodzuje od nepokoja. Tam, kde sa svetlo prijíma bez odporu, tam sa stráca strach a neistota. Každá bytosť nesie v sebe tichý hlas, ktorý vedie k pravde. Biko to pripomína, že ten, kto sa učí počúvať vnútornú múdrosť, nachádza smer bez potreby vonkajšieho potvrdenia. Tam, kde sa vedomie prestane obracať k vonkajším zdrojom istoty, tam nachádza silu vo vlastnej podstate. Pozitívne vibrácie nevznikajú odmietaním temnoty, ale prijatím svetla. Biko to učí, že tam, kde sa myseľ zameriava na pokoj, tam sa prirodzene mení aj svet okolo nej. Každá myšlienka, ktorá je nesená láskou. Každé slovo, ktoré vychádza zo súcitu, sa stáva zdrojom harmónie. Bytie, ktoré žiari svetlom, nemusí bojovať s temnotou. Biko to pripomína, že vibrácie vedomia vytvárajú priestor, v ktorom sa harmónia stáva prirodzenou súčasťou cesty. Tam, kde sa vedomie rozhodne žiť v súlade so svetlom, tam prestáva byť pohltené tým, čo ho oslabuje.